Začneme hneď prezentáciou Petra Bodisa, nášho ďalšieho britského expata slovenského v Británii. A jeho prezentácia na tému arteterapia je využitie v liečbe hraničnej poruchy osobnosti. Na otázku, čo je arteterapia, nám odpovie asi hneď. Ďakujem pekne. Takže Peter, nech sa páči. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie. Viem, že som tak trochu špecializovaný na určité jednak klinicky aj teda profesíne, to vysvetlím počas prezentácie a snáď sa mi to podarí spojiť aj s témami, ktoré tu už boli oddiskutované. A chcel som teda, no vlastne asi začnem tými slajdmi, aby som zostal zameraný na to, čo chcem povedať, lebo inak by som mohol ísť proste do rôznych zákutí. Môžeme dať ďalší slajd. Tak začnem tak trochu osobne. Ja som vyštudoval tu v Bratislave na Univerzite Komenského liečebnú pedagogiku. To, čo vysvetlím, veľa ľudí možno nie je veľmi familiárnych s tou profesiou. Ono je to vlastne ten problém, ktorý tu už bol spomenutý, zdravotné sestry a lekári sú takou tou chrbtovou kosťou zdravotníctva. A tradične ten medický systém vlastne začal vlastne postavený a veľmi závisí od týchto dvoch profesí najmä, ale sú rôzne ďalšie profesie, ktoré vlastne čím komplexnejší ten systém je, čím viacej potrieb treba vlastne naplňať, tak často tie zdravotné sestry sa nachádzajú v takých rôznych polohách, kde vykonávajú úkony, ktoré možno by boli lepšie servisované inými profesiami. A liečebná pedagogika je k definícii sa vrátim neskôr. Poďme ako k definícii arteterapii, tiež som si vedomý, že to nie je úplne taký bežný pojem. Tak ja som študoval liečebnú pedagogiku tu na Univerzite Komenského a v určitom štádiu štúdia som mal takú neviem, či to bola kríza, ale snažil som sa proste tiež pochopiť, čo to vlastne je, ako pomáhajúca profesia, aké sú kompetencie, ako sa to prejavuje v praxi, ako to funguje v zahraničí. A vlastne som sa vydal do Škótska, kde som písal diplomovú prácu o liečebnej pedagogike alebo curative education, ako je to vlastne špecificky poňaté v terapeutických komunitách Camphill. Campbellské hnutie bolo založené asi okolo druhej svetovej vojny, keď niektorí ľudia utekali pred nacistami a v Škótsku založili vlastne starostlivosť o ľudí s postihnutím, kde prispôsobili prostredie tým ľuďom s postihnutím, aby mali čo najnormálnejší život vlastne, že ľudia, ktorí normálne by boli na okraji spoločnosti, zrazu mohli alebo boli schopní fungovať do veľkej miery samostatne, dokonca aj pracovať a prispievať rôznymi zmysluplnými činnosťami. A vlastne celé to bolo tak postavené akoby na tom, oni to nazývajú person-centered planning, na človeka zameraný plán alebo tá starostlivosť. No a tam som vlastne, po roku som sa vrátil, dokončil som si tu magisterské štúdium a vrátil som sa naspäť do Škótska, keď som nenašiel nejaké príležitosti narýchlo a vedel som, že tam som mal príležitosti sa uplatniť a odtedy som vlastne sa usadil. Najprv som pracoval ako manažér v sociálnych službách pre ľudí s postihnutím cerebral palsy, to je detská mozgová obrna, s ľuďmi s ťažkým duševným postihom. A sme vlastne ich podporovali, aby fungovali v rámci normálnych podmienok. Tam išlo o odburávanie rôznych bariér, či už o vzdelávaní, v ubytovaní, k prístupe, neviem, či už do kina alebo do reštaurácií, tak tam boli rôzne také kampane. Ale v rámci ako liečebnú pedagogiku aj na Slovensku je to taký nie veľmi výrazne definovaný odbor.
A v Británii samozrejme som sa snažil teda nejako kapitalizovať na svojom vzdelaní a pozeral som sa, akým spôsobom sa to dalo najlepšie preložiť do toho britského systému a tým, že veľkou časťou tej liečebnej pedagogiky sú expresívne terapie ako psychoterapeutické pôsobenie v rámci muzikoterapie, dramaterapie, biblioterapie alebo pohybovej terapie. A ja som sa sústredil na arteterapiu počas štúdia, tiež moje štátnice. A tak som povedal, to asi najbližšie k tomu, čomu ten odbor ma akoby vyprofiloval. A tak som sa teda etabloval ako arteterapeut. Čo neskôr vysvetlím, je vlastne profesia v Británii v rámci tých širších allied health professions. A tiež som založil neziskovú organizáciu, lebo po páde vlastne to bol ekonomický kolaps v tom 2009-2010, tuším, tak vtedy bol obrovský tlak na verejné financie a veľa vecí sa strácalo z toho bežne ako zdravotníckeho systému tých dostupných služieb. A našiel som sa teda v také pole, kde som komunikoval so škótskou vládou a oni mi dali nejaký grant. Som potom založil takú ako neziskovú organizáciu, ale bolo to také komplikované, bol som trošku konfliktovaný vnútorne s tým, že mne prípada hlavne pre ľudí ako duševné zdravie a samozrejme, aby človek fungoval v tom, tak musí to mať nejaký, tam išlo určitý biznis model a práve ľudia s duševnými poruchami, ktorí sú rôzne postihnutí, tak majú pomerne obmedzený prístup ku kapitálu samozrejme, lebo sú často odkázaní na rôzne benefity. A tak som mal pocit, že vlastne takáto zmysluplná práca s ľuďmi, ktorí potrebujú pomoc, bola vlastne veľmi obmedzená a boli tam také tlaky vlastne, že by som teoreticky mohol prepájať súkromný systém a ten tradičný zdravotnícky systém vlastne štátny, ale zdalo sa mi to také, že som išiel proti tomu univerzálnemu štátom sprevádzkovanému zdravotníckému systému a to im bolo proti srsti. Som mal pocit, že to bolo také narúšanie toho dobrého, bezkondičného, nejakého, bez nejakých, proste ten bezhraničný prístup k tým službám, ktoré ľudia potrebujú. Tak som, počasie som bol trošku frustrovaný, po 10 rokoch som sa presťahoval na juh Anglicka v Exeteri, tam som začal pracovať v NHS, v terapeutických komunitách s ľuďmi s poruchami osobnosti a odtedy sa vlastne špecializujem na túto špecifickú klinickú populáciu. Keď budete mať nejaké otázky, alebo keď budem rozprávať nejaké nezmysly, tak kľudne sa ma pýtajte a rád vysvetlím, lebo viem, že som v niektorých veciach trošku v takej svojej bubline a neviem, do akej miery som zrozumiteľný, keď sa snažím po slovensky tu niečo vysvetľovať. Môžeme ďalší slajd? No, tak ohľadne liečebnej pedagogiky je to vedný odbor profesia zameraná na výchovu, vzdelávanie, terapiu osôb so špecifickými potrebami zdravotným znevýhodnením. Je to vlastne taký prístup pedagogiky, psychológie, medicíny a ide hlavne o taká pomáhajúca profesia. Myslím, že je to tak trochu taká otázka. Myslím, že v Británii veľmi keď som tu počul ako zdravotné sestry, ako sú vyťažené na všetky možné strany, je to podobný problém aj doteraz, čo vnímam v tom zdravotníckom systéme, že zdravotné sestry sú vyťažené, robia všetko možné od tých štatutárnych vecí, na čo sú vlastne špeciálne vycvičené, až po proste veci, ktoré by mal robiť nejaký social worker, alebo robia nejakú činnostnú terapiu, alebo robia nejaké iné činnosti. A je to potom ťažko ich nahradiť alebo proste doplniť, pretože
samozrejme, že tá ako ľudská sila je obmedzená. A u nás liečení pedagógovia sú, myslím, že v školstve sú tu aj rôzne zariadenia. Tak toto je vlastne taký môj nástup do tých pomáhajúcich profesí. A môžem ďalší slide? Áno, a hovorím, keď som bol v tom Škótsku, tie kampelské komunity vlastne tam mali zvláštny prístup k tomu, že boli, neviem, či ste niektorí, či poznáte Waldorfské školy alebo Rudolfa Steinera, to je taká antropozofická alternatíva. Oni sú takí kvázi nemedicínsky, ale je to veľmi je to taký alternatívny systém, ale v rámci prepojenia s tým hlavným systémom. Myslím, že na Slovensku to totalitou alebo takouto tým absolútnym štátnym systémom sa vlastne takéto alternatívy netolerovali, boli viac menej potlačené alebo zakázané a vlastne teraz sa postupne to vidím tie snahy rôznych hnutí alebo rôznych spolkov, ktoré majú aj dobré úmysly, ale je to ťažko proste ten systém nastaviť tak, aby aj na jednej strane spĺňali určité normy a štandardy a na druhej strane, aby nemuseli byť zase limitovaní tými predpismi. A môžem ďalší slajd? No a čo sa týka arteterapie, tak definícia je to vlastne forma psychoterapeutickej intervencie, ktorá používa tvorivý proces ako primárnu formu vyjadrenia a samozrejme to závisí od arteterapeuta. A je to vlastne forma psychoterapie a ide o to, že veľa vecí sa nedá vyjadriť slovami. Napríklad rôzne traumy ľudia majú zažité alebo spojené s určitými vnemmi, či už vôni alebo obrazov a aj ten proces vlastne terapie je pomerne obmedzený, keď je iba na tú verbálnu stránku zameraný. A arteterapia vlastne ponúka alternatívu k tomu spôsobu myslenia, ktorý je obmedzený iba na ten slovník a na vyjadrovanie slovami. A tiež zapája vlastne celé telo a sú rôzne. Je to také trošku mimo tej také krabičky tej bežnej psychoterapie, ale zase nie je to až také neznáme pre ľudí, ktorí pracujú v tomto odbore ako v psychoterapii všeobecne, lebo aj vlastne takí zakladatelia psychoanalýzy, aj analytické psychológie veľmi čerpali z umenia, boli napojení na umenie či už Freud alebo Jung. Takže vlastne to je priamo k tomu jadru spracovania údajov a informácií a tela a k prežívaniu vlastne. British Association of Arts Therapists je asociácia, ktorá vlastne zastrešuje arteterapeutov v Británii a je základným kameňom vlastne tej profesie sprostredkúva vzdelávanie, konferencie, rôzne prepájanie vlastne profesíne v rámci toho rastu profesie. Neviem, či sú nejaké otázky, alebo či sa poslíme si ďalej. Ďakujem. No a ako sme hovorili o zdravotných sestrách, tak vlastne sú ďalšie profesie, ktoré neviem presne, ako to na Slovensku funguje, ale teda psychológovia sa si nepatria, tí majú svoju vlastnú sociálni pracovníci boli pod, čo zvyklo byť HPC, Health and Care Professions Council, ale sú také pridružené zdravotnícke profesie, ktoré zahrňajú arteterapeutov, biomedical scientist, potom sú podiatry, to je asi neviem teraz poprekladať všetky tieto pojmy, ale je to proste rôzne. Speech and language, to sú asi logopédi, radiographers, činnostní pracovníci, teda činnostní terapeuti,
A proste to sú rôzne profesie, či už fyzioterapeuti, farmaceutici, a niektoré sú viac medické, niektoré menej. Arteterapia viac menej pochádza z takých 60 70 rokov. Bolo také hnutie antipsychiatrie, keď bol vlastne problém liečenia ľudí s duševnými poruchami, najmä v tom, že boli veľmi utlmovaní alebo boli liečení. Tak to bolo ťažko už niekedy povedať, či to bolo týranie, alebo či to bola liečba, lebo niektorí ľudia boli veľmi nepríjemní alebo agresívni, hej, tak museli ich nejakým spôsobom spacifikovať a ľudia, ktorí pracovali v akútnych psychiatrických zariadeniach, aj dnes sú to problémy. Ja som teda videl pár. Sú to problémy vlastne tak celosvetové a každá kultúra si vyvinie svoj spôsob, akým nájdu nejaké riešenie k tomu. A teda, či už to je liečba alebo manažment ľudí s rôznymi poruchami a rôznymi prejavmi, ktoré niekedy sú veľmi, veľmi náročné na to manažovanie. A vlastne arteterapia vznikla z takého trošku idealistického konca, keď sa snaží prostredníctvom umenia ovplyvniť a zlepšiť spôsob vyjadrovania a prežívania jednotlivcov. A každá z týchto profesí má takú svoju špecializáciu. Napríklad radiographers, tak tí sa pozerajú na vaše rôzne skeny a vedia podľa toho určiť terapiu. A my sa skôr pozeráme na ten proces tvorby a vyjadrenia a pomáhame ľuďom vlastne nejakým spôsobom nájsť smysel v tom, čo prežívajú. A to je vlastne taká terapeutická hodnota toho procesu. Môžem ďalší slajd? Ďakujem. A hraničná porucha osobnosti. Helka ma poprosila, aby som trošku povedal o tomto. To je taká trošku je špecifická porucha vlastne v rámci toho kódu. Má 5 minút? Dobre, tak sa zrýchlim. Čo je zaujímavé, možno čo by som povedal o hraničnej poruche osobnosti, že je to taká hraničná, pretože je to medzi psychotickým a nepsychotickým ochorením, že vlastne sú ľudia na tej hranici, že niekedy v afekte, hej, sú úplne dysregulovaní, nemajú kontrolu nad svojimi emóciami, akcie, či čo robia, ale zase na druhej strane sú perfektne kompes mentis, nemajú nejaký problém s rozmýšľaním, o 5 minút neskôr vedia perfektne sa zorientovať. Je to taká zvláštna porucha, preto hraničná. A často je to práve ten link, čo my vlastne s tým pracujeme, je to hlavne trauma vzťahovej väzby. Neviem, či ste vzťahová väzba, to je taký odborný termín, ale je to hlavne o vzťahoch a o pocite bezpečnosti a pocite dôvery. A ľudia s touto poruchou majú ten pocit narušený pomerne v skorom rannom veku. Môžem poprosiť ďalší slajd? To sú ešte ďalšie ohľadne klasifikácie. To sú také technické veci. Zmenil sa vlastne celý tá definícia trošku zmenila a vlastne nebudem sa tomu teraz príliš venovať. To sú také ohľadne medických záležitostí. Môžeme dať ďalšie veci? No a liečba, tak je viacero prístupov. Moja špecializácia, tá mentalization-based treatment, čo vlastne vychádza viac menej z psychoanalýzy. DBT, to je zase taká skôr behaviorálna. Oni sa snažia zmeniť vlastne správanie človeka, tým ovplyvňujú duševné stavy. My sa snažíme zase meniť duševné stavy a ovplyvniť tak správanie, takže taký trošku iný prístup k tej istej veci. A sú ešte rôzne ďalšie prístupy, ktoré v rámci National Institute of Health and Care Excellence NICE, čo je vlastne také akoby guideline alebo smernica pre liečbu rôznych odvetví a nás to vlastne
smeruje k týmto módom terapii. Multidisciplinárny prístup, spomínal som dneska, zajtra sa bude asi tiež spomínať, je to obrovská, hlavne práca s ľuďmi s komplexným prejavom, je to až nevyhnutnosť, lebo keď dáme dokopy do miestnosti, neviem, sestry zdravotné, tak prídu s určitými riešeniami, ktoré sú ako determinované ich vzdelaním, ich skúsenosťami. A to platí pre každú profesiu, pre lekárov, pre patológov, proste aj ten multidisciplinárny prístup ponúka tak trochu, to otvára rozmýšľanie v rámci komplexných systémov a u nás v našom týme je psychiatr, psychológovia, zdravotné sestry, sociálni pracovníci a potom occupational therapist, činnostní terapeuti a ja som dva RT terapeuti, tak je to také pomiešané. Veľmi nám to pomáha niekedy mať tie rôzne perspektívy a držať ich pohromade. A to sú také výzvy a úlohy v rámci toho profesijného odboru a práce s ľuďmi s poruchami osobnosti, tak tým, že je problém s dôverou, tak taký prístup k liečbe je náročný, veľa ľudí žije a v spoločnosti a prežíva rôzne krízy. A často máme ľudí, ktorí často volajú políciu a sanitky a hasičov a my to proste, systém to stojí stovky tisíc libier, ale problém je tých ľudí vlastne nejakým spôsobom presvedčiť k tomu, aby sa zamerali na tú na tú terapiu vlastne, aby zmenili ten spôsob správania. Prevencia, kulminácia nadmernej medikamentoznej liečby, to je ďalšia vec, že veľa ľudí s týmito poruchami majú rôzne obavy a úzkosť a bolesti a idú k lekárovi, od lekára k lekárovi, dostanú rôzne medikácia, prichádzajú s obrovským množstvom rôznych medikamentov. A vlastne problém je v tom, aby neboli zbytočne nadrogovaní z vecí, ktoré vlastne neriešia tú podstatu ich problémov. A tiež pobyt v nemocničných zariadeniach je tiež iatrogen, to nepomáha, je to dosť akože publikácií. Ďalšia vec je týchto ľudí zobrať, ako pomôcť im ďalej sa vyvíjať. Duševné zdravie pomáham si profesionálne dal, lebo keď som obnovoval smernicu pre artoterapeutov, to bola jedna z vecí, ktorá to je vlastne 10-bodová smernica a to bol jeden z takých prídavkov, ktorý sa od 2012. pridal vlastne k tým, čo experti v tom odbore identifikovali ako niečo dôležité, pretože práca s ľuďmi s komplexnými poruchami často vytvára aj rôzne nároky na fungovanie či už týmu alebo aj tých pracovníkov. Môžeme ešte ďalší slajd, či tam ešte tam, to už sú len referencia, zdroje. A to je všetko, myslím, odo mňa. Ďakujem pekne. Ďakujeme, že sme sa naučili niečo z takých špeciálnych záležitostí, o ktorých nie každý toho veľa vie. Ja som o tom nevedel skoro vôbec nič, takže priznám sa, že ďakujem pánovi Borisovi. A